chalani už poriadne vyrástli. Ale kedysi dávno... Nie je nutné, aby sme ho podporovali v nosení dievčenských vecí, to je všetko. Mami, môžem ísť takto do škôlky? To boli ešte takéto malé deti. Povedali naši... Adam, zase nepozerajú Teletubbies. Je raz tu z nich debili. Za celý týždeň je to naša jediná voľná chvíľka. Vďaka tomu sa debili nestanú z nás. Daj mi to! Sa prestanete hádať, tak vám kúpim ďalšieho takého panáčika. Platí? Že ty napínaš svaly? Nie, prečo? Naši od 21. júna na Jojke.